Vo výstavných priestoroch Považskej galérie v Žiline na 1. poschodí prebieha aktuálne výstava s názvom Kebab. Ide o poprieskúmovú výstavu študentov z 3 vysokých umeleckých škôl Slovenska. Z Košíc, Bratislavy a Banskej Bystrice, preto je tá skratka Kebab. A je to taký už starší formát, ktorý vlastne už 10 ročia fungoval v galérii a teraz sme mali takú väčšiu prestávku. Posledný Kebab bol v roku 2017. A my sme vlastne v tomto roku konečne nadviazali na tie ako keby cykly predchádzajúce. Sme si obehali všetky prieskumy týchto vysokých škôl a tam sme vyberali diela, ktoré vlastne sa tu zišli v týchto výstavných priestoroch, takže je tu dokopy 27 diel 27 autorov, autoriek a umeleckých kolektívov. Nevybrali najlepšie diela študentov, ale vybrali ich tak, aby vytvárali tzv. Kurátorský koncept. Tematicky tie diela spolu súvisia a nejako sa doplňajú alebo nejako interagujú. No a preto aj ten podtitul tej výstavy, ktorý znie No Start from Zero, to znamená tá téma, ktorá vlastne sa tu ako keby opakuje, je, že nemôžeme nikdy začínať od nuly. A to vlastne na všetkých možných úrovniach v tejto výstave to komunikujeme. Sú to témy, ktoré tí študenti snažia reflektovať a je to o dedičstve, o pamäti, o tom, v akom prostredí sa rodíme, v akej spoločnosti, v akej krajine, ako tá krajina je vlastne, v akom je stave. Ale takisto to smeruje aj pohľadom do budúcnosti, to znamená, že my sme momentálne tí, ktorí vytvárajú ten kontext pre tých, čo prídu po nás. Čiže je to vlastne taká ako veľmi v niečom široká téma a tie diela prezentujú také ako rôzne prístupy a pohľady na túto tému. Každé dielo je jedinečné, každé má skutočne veľmi silný príbeh, z ktorého si človek dokáže veľmi veľa uvedomiť. Niektoré metaforické zobrazenia príbehov študentov spôsobujú priam zimomriavky. Nájdete ich v popisoch pri dielach, alebo vám ich radi porozprávajú aj kurátori galérie. Výstavu tu nájdete do 16. mája.